Milí diváci, vítame vás pri sledovaní nového vydania Šťavnického magazínu. Dúfame, že je za vami úspešný pracovný týždeň. A ak až taký úspešný zas nebol, treba len dúfať, že ten ďalší bude určite lepší. My sme aj tento týždeň usilovne pracovali, aby sme vám dnes mohli priniesť aktuálne reportáže zo života v našom meste. Poďte si ich pozrieť. Vitajte! Navštívili sme novo vybudovaný útulok pre týrané zvieratá na Antolskej ulici. V piatok 15. januára mesto Banská Štiavnica privítala jeho excelenciu japonského veľvyslanca. Pri tejto príležitosti sa slávnostne otvárala aj vernisáž japonského umelca Shinjiho Takine. Na miesto starej autobusovej zastávky máme novú čakáreň, tentokrát v prímestskej časti Štefultov. Aj oddelenie kultúry mesta Banská Štiavnica v tomto fašiankovom čase pozýva všetky deti na maškarný fašiankový bál. Všetkých milovníkov filmu pozývame aj tento týždeň do kina Akademik. Aj vy milujete zvieratá? Pokladáte svojho domáceho miláčika za člena rodiny? Ak áno, sme na tom rovnako. Bohužiaľ, stále medzi nami sú aj takí ľudia, ktorým to, že aj zviera je živá bytosť, veľa nehovorí. Neštítia sa ani toho, aby mu ubližovali, alebo ho len tak vyhodili niekde pri ceste. Takéto zvieratká, ktoré čakajú na svoju druhú šancu, sa nachádzajú už v novopresťahovanom útulku na Antolskej ulici v areáli Zberného dvora. Na základe snahy mesta Banská Štiavnica pomôcť organizáciám starajúcim sa o opustené zvieratá začalo mesto Banská Štiavnica v letných mesiacoch roku 2015 práce súvisiace s vybudovaním útulku na ulici Antolská pod areálom Zberného dvora. Útulok bol presťahovaný 28. decembra a nachádza sa oproti vlastne čističke odpadových vôd. Útulok má kapacitu 10 volier, v ktorom sa nachádza 10 psíkov. Nachádzajú sa tu väčšinou len týrané psíky a vlastne tá veková hranica je od tých 1 až do tých 5 rokov. Nachádza sa v útulku aj 9-ročná Sara, ktorá bola v rodine. Rodina sa rozpadla a psíka doniesli naspäť. Potom ešte máme jedného 9-ročného psíka. Študentka odišla študovať a vrátila psíka. Kto pomáhal budovať tento útulok a mieni sa alebo plánuje sa s rozšírením útulku, ešte kapacitu útulku? Útulok nám vybudovalo mesto, pretože vlastne boli sme v nevyhodujúcich podmienkach, jednak už po stavebnej stránke a jednak ten útulok predchádzajúci nevyhoval občanom, ktorí v blízkosti bývali. Teda mesto nám vybudovalo tento útulok s kapacitou 10 volier a ešte sa má dobudovať. Bude tu druhé občianske združenie Tulová lávka. Zaznamenali ste počas vianočných sviatkov nárast psíkov, ktorí boli teda vyhodení alebo týraní? Počas vianočných sviatkov sme nezaznamenali vzhľadom k tomu, že sme sa presťahovali a mnohí ľudia v Banskej Štiavnici nevedia, v ktorých priestoroch sa teraz nachádzame. Prišli možno a chceli vyhodiť psíkov, ako nám po ostatné roky vyhadzovali pri technických službách, ale keď zistili, že útulok sa tam nenachádza, tak vlastne tam nenechali žiadneho psíka. Skúsme ešte na záver odkázať možno občanom Banskej Štiavnice, ktorí by chceli pomôcť útulku, čo by vám pomohlo alebo čo by teda poslúžilo psíkom. Tí Štiavničania, ktorí majú vzťah k zvieratám a ktorí milujú zvieratka, psíkov, mačky, my síce mačičky nemáme, ale psíkov, by som chcela poprosiť, ak by boli takí láskaví, aby nám doniesli do útulku deky, ktoré sa nám zjedú teraz v týchto mesiacoch, ktoré budú dosť chladné. Krmivo, ak by mali možnosť nám pomôcť krmivom a ak by boli takí láskaví, treba nám aj vodítka, lebo tie vodítka sa veľmi rýchlo minú, psíkovia ich roztrhajú. Takže ešte vodítka, ak by boli takí láskaví a boli ochotní pomôcť. Ak by mal záujem niekto chodiť venčiť, kde sa má hlásiť? Ak by mal niekto záujem venčiť, tak väčšinou sme tu do obeda, je tu pani Dagmar Chudášová, ktorá sa stará vzorne o tento útulok a po obede som tu vlastne ja od tej 3. do tej 6. takže nájdu nás v týchto priestoroch. V roku 2015 boli na útulku vykonané nasledovné práce. Odstránenie krovín, terénne úpravy, splanírovanie povrchu, celkové vyčistenie plochy.
popílenie gulatiny na výstavbu útulku, kúpa ocelových volier v počte 10 kusov, prípravné stavebné práce, vyhotovenie dreveného podkladu pre ocelové voliery. Finančná čiastka doteraz preinvestovaná v súvislosti s vybudovaním nového útulku činí približne 6000 eur z rozpočtu mesta. Keďže mesto Banská Štiavnica nemá personálne, finančné kapacity a zároveň žiadne skúsenosti s takouto špecifickou činnosťou, ako je prevádzkovanie útulku, snahy o pomoc by chceli realizovať nasledovne. Mesto Banská Štiavnica plánuje vybudované zariadenie prenajať občianskému združeniu Túlavá Labka. Mesto zabezpečí prostredníctvom Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny personálne kapacity, ktoré budú nápomocné v jednotlivých pomocných prácach pri prevádzkovaní a starostlivosti s uvedeným zariadením. V roku 2016 plánuje rozšíriť existujúce kapacity o 5 nových kotercov. Piatok 15. januára mesto Banská Štiavnica privítalo opäť vzácnu návštevu. Tentokrát k nám zavítala jeho excelencia japonský veľvyslanec na Slovensku. Pri tejto príležitosti sa konala aj vernisáž japonského umelca, ktorý vyštudoval grafiku u nás na Slovensku, Shinjiho Takine. Piatok 15. januára kultúrne centrum mesta slávnostne otváralo výstavu japonského umelca žijúceho na Slovensku, a to za prítomnosti jeho excelencie japonského veľvyslanca. Dobrý večer. Takže to bolo všetko, čo vám teraz môžete povedať. Teraz sa dačo môžu japočne. No, konkaj そしてまた歴史豊かな世界遺産の町、バンスカシティスミッサーに、再び、来られて大変嬉しいです。Som veľmi rád, že sa mi podarilo ešte raz, teda opäť navštíviť to krásne historické mesto Banská Štiavnica, ktoré je vlastne aj zaregistrované v zozname UNESCO. Zaujímalo nás, čo priviedlo pána Takine k nám na Slovensko a akej tvorbe sa venuje. Shinji Takane je japonský umelec, ktorý od roku 2008 žije na Slovensku. Študoval na Slovensku na Vysokej škole výtvarných umení grafiku a vlastne život na Slovensku som zapáčil tak, že tu ostal aj so svojou manželkou, ktorá takisto je umelkyňa. Táto výstava je, myslím, štvrtá, ktorú robí na Slovensku, a je to výstava, ktorá bude ďalej pokračovať v Ružomberku a v Bratislave. A sme tam veľmi radi, že s pomocou japonského veľvyslanectva, vďaka jej ústretovosti, jeho ústretovosti sa nám podarilo takéhoto moca k nám dostať. Jeho tvorba je veľmi osobitá, čo každý sa na tejto vernisáži mohol zažiť, ale určite ona je veľmi zaujímavý človek a myslíme si teda, že jeho tvorba môže osloviť nielen Štiavničanov, ale aj návštevníkov Banskej Štiavnice, a preto táto výstava bude až do marca, takže my veríme, že Štiavničania si nájdu cestu a že aj takúto formou sa stretnú s inou kultúrou a s medzinárodným umelcom. Na záver sme si nenechali ujsť príležitosť položiť zo pár otázok aj samotnému umelcovi. Takže skúste povedať našim divákom, čo vás inšpiruje pri vašej tvorbe najviac zo všetkého. Áno, kankaku no minasan ni, Shinji san no sakuhin o tsukuru naka de nani kara mottomo inspiration o ukete iru ka oshiete itadakemasu ka? Yappari kodomo no が遊びをしだす時の様子とか見てると、まあ、大人が忘れてしまったような発想とかそういうタイミングですごく面白いなと思って。Najviac inšpiráciu dostávam od detí, lebo keď sa začínu deti hrať, tak oni sa hrajú inak ako dospelí. Takže v tomto momente dostávam od nich takú istú inšpiráciu pre moju tvorbu. A ešte moja posledná otázka. Koľko priemerne trvá vytvorenie jedného takéhoto obrazu alebo diela?
品、一つの作品作るのに大体どのぐらいの時間かかるんですか？なるほど、例えばあの作品なんかはもう一つに1ヶ月ぐらいかかっていると。例えばトゥマメレプティ、ポケオリオタケティエトオブラジタクプレイエデンオブラソンポトレババラアシエデンメスやつ。例えば他のやつだと、あの作ることにはあのもう本当に1時間ぐらいでできるんだけど、そのアイデアの段階で、あのこれは例えば2年かけて技術的なものをクリアするため。ニエクトレオブラジソムベデルビトボリチドホディニアレトズナメナジェソムベデルトクレスリティアポトムビロビチストホオットラチョクアレプレッキムアコソムアコソムロズミシュラルオトムジェアキオブラズウロビンtakže to mi veľmi dlho trvalo. Napríklad tieto nekonečno, tieto tri obrazy nad tými obrazmi, alebo no, som rozmýšľala až 2 roky, až potom sa im podarilo vytvoriť tieto obrazy. Obyvatelia Banskej Štiavnice a verejnosť využívajúca prímestské autobusové spojenie Banská Štiavnica Štefultov určite uvítali výmenu starej autobusovej zástavky pri Medike za novú autobusovú čakáreň. Viac informácií prináša už nasledujúca reportáž. Koncom minulého roka obyvatelia nášho mesta iste zaregistrovali, že v časti Povrazník v priestoroch pri Medike bola vymenená stará autobusová zástavka za novú čakáreň. Mesto Banská Štiavnica zakúpilo nový autobusový prístrešok Zenit Bus s príslušenstvom. Úspešným uchádzačom zákazky sa stala firma Unianes Trade, spoločnosť s ručením obmedzeným Žilina, s ktorou mesto Banská Štiavnica podpísalo zmluvu o dielo. Hodnota zákazky na vybudovanie autobusového prístrešku spolu s príslušenstvom je 2800 eur z DPH. Aj týmto spôsobom obyvateľom Banskej Štiavnice a cestujúce verejnosti do tejto časti nášho mesta sa skrášlilo a skultúrnilo prostredie pri čakaní na autobusové spojenia. Je obdobie fašiangov a mnohí z vás sa tešia, že sa zabavia na plese. Dámy sledujú posledné módne trendy a rozmýšľajú, akou robou by očarili. Páni to nepochybne majú ľahšie. Oddelenie kultúry organizuje tento rok fašiangový maškárny bal pre deti. Takže, ak ešte nemáte masku, treba sa zamyslieť nad tým, čím by ste chceli byť. Rozprávkové postavičky, zvieratká či povolania, to všetko je vítané a možno vyhráte aj súťaž o najkrajšiu masku. Oddelenie kultúry mesta Banská Štiavnica organizuje v sobotu 6. februára fašiangový bál pre všetky deti. Viac informácií prináša inžinier Rastislav Marko. Tak radi by sme pozvali všetky deti z Banskej Štiavnice, ale aj z okolia 6.2. do priestorov kultúrneho centra, kde od 15. hodiny budeme mať maškárny bal pre deti. Bude to prvý mestský, mali sme si trošku testovali takýto druh podujatia a trochu sme ho chcem spraviť v väčšom rozsahu. Veríme, že deti jednak už majú kostýmy zo škôl či zo škôlok, ale samozrejme budeme radi, keď aj niečo nové vymyslia pre toto podujatie, pretože určite budeme mať súťaž na najlepší kostým. A samozrejme, okrem toho budeme mať aj iné súťaže. O zábavu sa bude starať Juraj Fáber aj tanečná škola, takže určite deti sa nielen dobre zabavia, ale možno sa naučia aj nejaké nové tanečné kroky. A k tomu, aby bola dobrá nálada, prispievajú štiavnickí skauti a vystúpenie kúzelníka. Takže všetkých srdečne pozývame. Podrobnejšie informácie o podujatí nájdú na stránke Mestskej kultúry, ktorá sa nachádza na adrese kultura.banskaštiavnica.sk, kde si môžu tých, ktorí chcú mať istotu miesta a aj rezervovať svoje miesto pre toto podujatie.
Aj tento týždeň všetkých milovníkov filmu pozývame do kina Akademik. Pre veľký záujem je tu opäť banskoštiavnická rozprávka Ako baník k zlatu prišiel, ale takisto aj nový animák Kikriky a pár vajec. A samozrejme, nenechajte si ujsť herecký výkon slovenskej herečky Táni Pauhofovej v životopisnej dráme o českej herečke Líde Bárovej. Takže v sobotu 23. januára budeme dávať niečo veselšie. Komédiu so Zakom Efronom a Robertom De Nírom. Zak Efron, vnúk svojho starého otca, ktorý práve pochoval svoju manželku a ide sa teda ženiť. Starý otec sa rozhodne, že mu teda tie posledné chvíle pred svadbou spríjemní a sú úplne rozdielní. Mladý človek je taký upätý, konzervatívny, starý pán je práve že veľmi rozšafný a tieto povahy sa stretnú. Vznikne mnoho veľmi zaujímavých, ale veselých konfliktov. Compliance. No shit. LP agreements. Oh. LLC agreements. You know what I'd rather do? What? I'd rather let Queen Latifah shit in my mouth from a fucking hot air balloon. Hey! We're heading to Daytona. So you guys want to tag along for a bit? Party some babies into us? We have a very important tea time. Bam. Obviously, I've got the bigger three wood. Good, maybe you can use it to hit your balls right into my vagina. Holy shit. We're not going to Daytona. Grandma's funeral was yesterday. She told me on her deathbed, you get back out there again. Oh, so that's what this is all about. You wanted me to drive you down to Boca so I could be your wingman. Nedeľu 24. januára o 16. hodine budeme dávať mexický animovaný film Kikiriki a pár vajec. Animované z iných krajín, ako Spojených štátov amerických, sú veľmi vtipné práve preto, že potrebujú dohnať vlastne takú tú dokonalosť. Oni sa nesnažia o dokonalosť, ale ide tam o veľmi vtipné námety, veľmi vtipné príbehy a veľmi vtipné zápletky. Takže tento animák bude takýto. Ó, oh, ako nádherne spieva! Toto celý život sníva o tom, že raz sa stane šampiónom. Jedného dňa budem slávny kohúti boxer. Musíš si nacvičiť vlastný úder. Bankrot. Ale keď sa farma ocitne v ohrození... Myslím si, že viem, ako zohnať peniaze. Vyhráme zápas v aréne. A ja, že nás čaká niečo fakt náročné. Tvojím súperom je boxerské eso. Prichádza kráľ ringu. Budem bojovať. Je pravda, že chceš farmu zachrániť? Ó, áno. Ja ťa tak ľúbim. Iste všetko dobre dopadne. Čau, Zlatko, cítiš tú romantiku? Ja cítim fazuľu. 26. útorok o 18.30 minúte budeme dávať po dlhej dobe taký kúlový film, ale veľmi zaujímavý, s názvom Takovej barevnej voca z letíci komety. Je to celovečerný dokumentárny film o Filipovi Topolovi, skladateľovi, klavíristovi, textárovi známej českej kapely Psi vojaci, ktorá ovplyvnila vlastne svojou tvorbou aj životným štýlom jednu generáciu. Takže myslím si, že je to veľmi zaujímavý titul. Ale něco mi za tím stojí. Něco ve mně a něco třeba v tom nástroji, v té hudbě. Piatok 29. januára 18.30 minúte budeme dávať veľmi zaujímavý film, drámu Lída Bárová. Je to v podstate film natočený v hlavnej úlohe s Táňou Pauhofovou o veľmi známej českej herečke, ktorá vlastne v 30. rokoch bola veľmi populárna, dostala ponuku aj od Hollywoodu na účinkovanie v Town of MGM. Odriekla toto angažma vzhľadom k tomu, že sa zalúbila do hlavného vlastne od takého zástupcu Hitlera, pána Goebbelsa. Táto láska ju zničila a zničila celý jej život. O tom to bude ten film. Myslím si, že to je veľmi silný titul. Jedna návšteva na Říšském kancléřství a dějí se zázraky.
Brandil má velké poslání vybudovat nové Německo. Aby ho mohl splnit, potřebuje nás obě. Kdo tvoří dějiny, nemá právo na soukromý život! Pan producent se rozhodl vaší roli přeobsadit. Do hry jste šla s jediným trumfem, zvaným krása. Přebyl trumf, zvaný povinnost. Prohrál jste. Paní Bárová! Sestra Lídy Bárové nemá mezi českými umělci co pohledávat. Tady jste skončil. Pokud hodláte pospíchat, o nohu přijdete. Všechna obvinění se dozvíte, až budete stát před lidovým soudem. Obávám se toho nejhoršího. Co byste dělal vy na mým místě? Dala byste mu košem? Vonku poriadne prituhlo a nočné teploty klesajú pod bod mrazu. Máme tu teda konečne bielu zimu aj so snehovou prikryvkou. Vývoj počasia sa ani nasledujúci týždeň meniť nebude a teda oziavať nás bude aj naďalej. Zrážky budú len občasné a zasvietí nám aj slniečko. Ako prílohu k dnešnému magazínu vám prinášame reportáž k rekonštrukcii národnej kultúrnej pamiatky Bašty na Štiavnických Baniach. Prvú časť projektu rekonštrukcie vám už naša televízia priniesla. A tak, ako sme slúbili, poinformujeme vás o progrese i naďalej. A to je od nás pre dnešok naozaj všetko. Prajeme vám príjemný víkend a úspešný pracovný týždeň. My pre vás pripravujeme ďalšie zaujímavé reportáže. Napríklad zbilancujeme prácu Mestskej polície za rok 2015. Tešíme sa na vás v premiére v piatok 29. januára. Dovidenia. V lete sme vás informovali o úspešnom projekte záchrany kruhovej bašty v obci Štiavnické Bane. Obec si podala žiadosť v programe ochrany a revitalizácie kultúrneho a prírodného dedičstva, a to pod projektom s názvom Rekonštrukcia bašty a zriadenie expozície Maximiliána Hela Štiavnické Bane. Projekt bol úspešný a s potešením môžeme po pol roku informovať, že schvaľovací proces bol ukončený a rekonštrukčné práce na bašte boli započaté. Vďaka podpore grantu Európskeho hospodárskeho priestoru, tzv. Norským grantom a podpore úrady vlády Slovenskej republiky sa obec Štiavnické Bane môže čoskoro tešiť z obnovenej dominanty týčiacej sa nad obcov. Obec Štiavnické Bane bola už v roku 1995 vyhlásená za pamiatkovú rezerváciu v náväznosti na zápis Banskej Štiavnice a okolia do zoznamu svetového kultúrneho a prírodného dedičstva UNESCO. Nachádzalo sa tu množstvo správnych a prevádzkových banských budov. Tieto budovy mali veľký hospodársky význam, obzvlášť v čase blížiacich sa tureckých nájazdov. Z niekdajšieho rozsiahleho renesančného fortifikačného systému 21 brán, bášt, veží sa zachovala len jedna kruhová bašta, o ktorej záchranu v spomínanom projekte ide.
Táto národná kultúrna pamiatka je pamiatkovým úradom považovaná za kultúrnu prioritu a jej zrekonštruovaním sa predíde jej ďalšej devastácii a pravdepodobne aj zániku. Ešte v minulom roku bola táto vzácna stavba v dezolátnom stave. Obec Štiavnické Bane ako žiadateľ o grant dostala z norských grantov finančnú injekciu vo výške 244 242 eur. Na financovaní sa spolupodiela aj Úrad vlády Slovenskej republiky, a to čiastkou 43 101 eur a samotná obec Štiavnické Bane sumou 50 708 eur. Výška celkového grantu tak spolutvorí 338 051 eur. Po zdlhavom priebehu schvaľovacieho procesu verejného obstarávania sa rekonštrukčné práce na bašte dočkali svojho začiatku v októbri roku 2015. Za pomoci dobrovoľníkov boli v okolí bašty odstránené náletové dreviny. Následne bol priestor vyčistený a splanírovaný za pomoci strojov. Zároveň sa vytvoril priestor pre stavbu malej prístavby, ktorá pôvodne existovala vedľa bašty. Kultúrna pamiatka je momentálne zakrytá lešením, ale je už možné vidieť novú drevenú šindlovú strechu, ako aj nové drevené okná v strielniach. Strecha bola následne zateplená a taktiež boli vyspravené vnútorné hrubé omietky. Pred Vianocami sa ešte stihli urobiť elektrické rozvody a hromozvod. Rekonštrukcia v interiéri bude pokračovať už v januári. Ostatné exteriérové práce ako stavba novej prístavby a vonkajšie umietky na bašte sa budú následne robiť za priaznivého počasia. Na jar je ďalším zámerom vybudovanie dvoch prístupových chodníkov v bašte, ktorá sa týči na strmom svahu nad obcou. Na samotné chodníky, rešpektujúc prírodné a historické danosti regiónu, sa budú napájať spevnené kamenné plochy, ktoré budú slúžiť na oddych a ponúkať výhľady do nádhernej okolitej krajiny. Keďže v samotnej obci sa nachádza množstvo národných kultúrnych pamiatok, bude tu ďalej vytvorený historicko-náučný chodník s 15 zástavkami, ku ktorým bude tlačený informačný sprievodca. Vzhľadom na skutočnosť, že bašta je národnou kultúrnou pamiatkou, v procese implementácie projektu je nevyhnutné spolupracovať s krajským pamiatkovým úradom. Pred započatím rekonštrukcie bolo vydané rozhodnutie k zámeru obnovy objektu bašta opevnenie Vinčachty, pričom bol predpísaný priebežný archeologický výskum. Tento bol ešte v lete pred začatím stavebných prác realizovaným doktorom Jozefom Labudom. K tejto téme nám už však viac povie sám doktor Labuda. Slovenské banské múzeum v roku 2015 realizovalo záchranný zisťovací archeologický výskum v areáli bašty v Štiavnických Baniach, a to z dôvodu, že dochádza k rekonštrukcii, chvála Bohu, tohto objektu na muzeálnu expozíciu, a my sme vedeli už zo starších archívnych údajov, že tento objekt mal inú stavebnú podobu, bola tam aj prístavba. Nadväzovali nám staršie architektúry, to sú údaje archívne, rôzne pohľady na obec už zo 17. 18. storočia, a archeológia, ktorá sa tam uskutočnila len zatiaľ v exteriéri tohto objektu, potvrdila tieto obrazy, obrazovú dokumentáciu, čiže naozaj našli sme tam základy objektu ďalšieho, našli sa tam múry, základové múry opevnenia, hradbového múru tomu hovoríme, takže sa potvrdili, ako hovorím, tieto archívne fakty. Datovanie to teda obdobie toho 16. storočia, kedy Turci ohrozovali Banskú Štiavnicu, ale aj okolité banické lokality, ako aj Štiavnické Bane, boli významné v tom čase už. Takže chceli dobiť Turci aj tieto lokality, tak preto sa bránili aj Štiavničania, ale aj obyvateľia Štiavnických Baní. V budúcnosti, keď stavebná firma bude realizovať práce v interiéri, tak budeme prizvaní, pretože náhodou sa nájdú základy staršieho objektu alebo niečo podobné. Takže budeme kooperovať a archeológia ešte bude mať svoje miesto v roku 2016. Ďalším výsledkom projektu je plánovaná nanovo zriadená expozícia Maximiliána Hela Rodáka zo Štiavnických Baní.
Obec spolupracuje na projekte s občianskym združením Maximilian Hell a Slovensko. Občianske združenie bude hlavným odborným garantom novovytvorenej expozície o astronómovi Maximilianovi Hellovi, keďže sa už niekoľko rokov venuje životu a dielu tohto významného učenca 18. storočia. V budúcnosti plánuje obec Čemické Bane spolu s občianskym združením rozvinúť družbu s mestom Vardoub z Norska, kde Maximilian Hell istý čas pôsobil. Obec v spolupráci so základnou školou v Šťamických Baniach chce zorganizovať výmenné pobyty pre deti a mládež. Samotná obec plánuje organizovať rôzne workshopy, výstavy, umelecké večery, tvorivé dielne a besedy. V bašte sa vytvorí priestor pre rozvíjajúce sa aktivity nielen v rámci obce, ale prizvaní budú aj záujemcovia zo širokého regiónu. Zážitkovou formou bude návštevníkom prezentovaný obsah expozícií a náučného chodníka s dôrazom na nevyhnutnosť ochrany kultúrneho dedičstva. Obec taktiež počíta s nárastom návštevnosti turistov nielen v obci, ale aj v celom Bansko-Štiavnickom regióne.